Jaro, jak se hraje proti Vítkovicím, to je tým, který je známý takovým nepříjemným forecheckingem? No a ja si myslím, že dneska to bol taký dosť zvláštny zápas a vieme, že majú šnúru, chceli sme to dnes samozrejme prerušiť, ale odohrali si zápas taký, aký potrebovali, hrali si myslím, že výborne to stredné pásmo, dobre bránili, nenechávali sa vylúčovať a veľa striel, strašne veľa striel zblokovali, a čo si myslím, že pomohlo aj ich golmanovi, myslím, že aj golman dneska zachytal fakt výborne a bola to dnes pre nás najväčšia prekážka. Jak pomáhala obrana vám a jak jste vlastně poznal to, že Litvínovu chyběli 3 elitní obránci? Tak ja si myslím, že ak ostatní chlapci dostanú šancu, tak sa snažia a idú na doraz a dneska nemám čo vytknúť a snažili sa, robili si všetci svoju prácu, ale bohužiaľ dali sme o jeden gól menej a prehrali sme. Pojďme se podívat na ty góly, tak první byl gól Erika Němce, byl docela z velkého úhlu. Bol z uhlu, bol v rýchlosti, neviem, trafil mi to, sa hovorí, za ucho, ale samozrejme tá strela sa dala chytiť, ale bola aj dobre trafená, takže dobre vlastne pre Vítkovice a potom prišiel tam aj tiež druhý gól, nebolo nejak veľa šancí, ale vyťažili, myslím, že maximum z toho. No a právě ten druhý gól Romana Šturce a hlavně také ta nahrávka Stanislava Balana, docela vás v tom asi nechali spoluhráči. Tak tam, ja si myslím, bol dosť taký skákavý puk, skôr som čakal, že ho bude strieľať z jednej, ale potiahol si ho, dostal sa za mňa a zasnul mi to, dá sa povedať, za beton, takže spravil to výborne a myslím si, že v takýchto situácii sme mali zachovať chladnú hlavu a snažiť sa tie puky odpaliť spred brány, ale tak stalo sa a ideme ďalej.